Mať elektromobil a pritom pravidelne čakať niekoľko hodín na nabitie batérie. To poznáme. Môžeme ten čas využiť aj zmysluplne, keď necháme auto napojené na elektrickú sieť počas toho, keď sme v práci, alebo nás to nezaťažuje, keď máme upravenú zásuvku doma v garáži. Už máme možnosť aj rýchleho nabíjania, ktoré zvýši kondíciu elektromobilu za pol hodiny. Aj to už poznáme. Ale odísť z nabíjacej stanice skôr ako z benzínky? Počuli ste, za 5 minút sa dá vymeniť vybitý zásobník energie za nabitý. Ale dá sa to aj rýchlejšie. Pri včerajšej prezentácii prvej takejto stanice v Bratislave na Starej Vajnorskej ulici išlo o názornú ukážku aj s popisom. Zručný vodič dokáže výmenu urobiť možno za polovičný čas. Zo zahraničia už poznáme správy a obrázky o tom, ako zjednodušiť prevádzku elektromobilov práve výmenou batérií, kde by išlo o obsluhu osobných automobilov. V našom prípade v rámci projektu Greenway ide o dodávky. Viac sa dozvieme od jedného z tvorcov projektu Petra Badíka. Koncept výmeny batérií je jeden z možností, kadiaľ sa elektromobilita môže vyvíjať. My si myslíme, že je momentálne veľmi vhodný práve kvôli tým technologickým obmedzeniam, ktoré baterky majú, ale zároveň je to koncept, ktorý umožní vymeniť alebo dobiť energiu za veľmi, veľmi krátky čas. Ako ste to dneska videli, za ani nie 5 minút batéria je vymenená a auto môže ísť na ďalšiu trasu, čo bolo pre nás podmienkou, aby sme vedeli s takouto krátkou výmenou obslúžiť práve komerčných klientov, ktorí nemajú čas tráviť niekde hodiny na to, kým sa elektrické auto dobie. Táto stanica je jedinečná, pretože je zatiaľ jediná. My vlastne nevieme v Európe o podobnom projekte, ktorý by sa zameriaval na komerčného klienta, ktorý by sa pozeral na elektromobilitu skutočne čiste optikou ekonomickej výhodnosti. Ale na druhej strane my považujeme práve toto zameranie sa na ekonomickú výhodnosť elektrických automobilov za kľúčovú preto, aby sme sa mohli v celom tomto procese posunúť do ďalších úrovní. Tak sa pozrieme na tú stanicu, čo umožňuje. Ona je určená predovšetkým pre veľké dodávkové automobily, ktoré sú schopné odviesť si svoju veľkú batériu alebo zásobník elektrickej energie, ktorý má veľkú hmotnosť aj veľký objem. Koľko napríklad tých batérií tu môže byť uskladnených a súbežne sa nabíjať? V tejto konkrétne vieme nabíjať 12 batérií, ale treba povedať, že toto je tzv. Hlavná stanica, to znamená hlavný článok stanice, kde je okrem tých pozícií pre batériu ešte uskladnený vozík a je tu dokonca aj sociálne zariadenie práve preto, aby šoféri, ktorí vymieňajú batérie, nestrácali čas zo svojho pracovného času. V budúcnosti tu dokonca budú môcť aj veľmi jednoduchým spôsobom občerstviť z automatu. A musíme povedať jeden dôležitý fakt, že táto stanica je samoobslužná. Áno, to bola tiež jedna z veľmi dôležitých vecí, ktoré nás viedli práve na zameranie sa na komerčný sektor, pretože veľmi ťažko si predstaviť, že by človek s bežným autom, ktorý povedzme smeruje večer do divadla, vymenal 600 kg batériu. Na druhej strane šofér, ktorý je patrične zaučený, ktorý prejde testami bez problémov, tak ako ste dneska videli, tú batériu za 5 minút vymení a môže pokračovať v jazde. Má zaistené to, že ten zásobník bude nabitý každý jeden, ktorý tu je uložený? Alebo sa môže stať taká zhoda okolností, že sa pred ním zastaví tuto iných 12 šoférov a vlastne už na neho nevyjde tá nabitá batéria. Tak ako sme automobil vybavili veľmi sofistikovaným informačným systémom, presne takisto sme to spravili aj v stanici. To znamená, každý proces nabíjania je monitorovaný, je prenášaný do centrály, kde na to dohliada operátor a v prípade, že by sa napríklad niektorá baterka nenabíjala, potom ako šofér opustí stanicu alebo by sa prestala nabíjať, tak okamžite vieme o tejto situácii a dokážeme ju operatívne riešiť. Zároveň my vieme, ktoré auto smeruje na ktorú výmenníkovú stanicu, takže sa nemôže stať, že by šofér prišiel a odrazu zistil, že baterka nie je, pretože to by sme my ho už dávno predtým presmerovali na inom. O systéme výmeny batérií aj po pesničke. Pomerne jednoduchý, nie príliš veľký prístrešok, k tomu čosi ako unimobunka, v ktorej sa však skrýva 12 veľkých zásobníkov elektrickej energie, k tomu technológia na nabíjanie. Približne tak vyzerá prvá výmenníková stanica batérií elektromobilov. Pribudnú však ďalšie a elektromobilita by tak mohla dostať nový rozmer. Zatiaľ systém funguje s jednou dopravnou spoločnosťou, ale Peter Badík, ktorý sa podieľa na projekte Greenway, hovorí o ďalších. Teraz nás čaká veľmi náročné obdobie, budeme sa snažiť veľmi jasne komunikovať firmám a našim potenciálnym klientom výhody tohto systému. Jedna z vecí, ktoré chceme, je založenie tzv. Klubu Greenway, kde chceme pozvať všetkých, ktorí by elektrický automobil takéhoto typu mohol byť prospešný pri ich podnikaní a chceme im pravidelne prinášať informácie, chceme im o elektromobilite, chceme im prinášať informácie o našom projekte, chceme im
im prinášať skúsenosti už existujúcich klientov. Dokonca im požičiame to auto, aby oni a prípadne ich šoféri si mohli elektrické auto vyskúšať. Čiže každý, kto bude chcieť a bude mať vôľu dozvedieť sa o elektromobilite, o tom, ako sa dá veľmi efektívne pracovať s elektrickými dodávkami, bude mať otvorené dvere do klubu Greenway. Aký bude akčný rádius týchto vozidiel? Dojazd tohto automobilu je 200 km a na jedno nabitie. A keď si vymení baterku, samozrejme získava ďalších 200 km. Ak rozvinieme dostatočne sieť takýchto výmeníkových staníc, tak môžem povedať, že ten dojazd je v podstate neobmedzený. Za každým príde na výmeníkovú stanicu, vymení si batériu a môže pokračovať. No a už je aj v projekte alebo v plánoch ďalšia výmeníková stanica alebo ďalšie, ktoré by zachytili povedzme našu diaľnicu alebo nejaké hlavné ťahy? V súčasnosti o 2 dní otvárame ďalšiu stanicu v Nitre a samozrejme budeme rádi, keď práve okolo D1 a R1 na pozemkoch, ktoré už dnes kontrahujeme a prípadne také, ktoré sa nám v budúcnosti podarí získať, vybudujeme ďalšie stanice. Ja mám takú víziu a bol by som veľmi rád, keby sme raz na Slovensku mohli povedať, že naša hlavná cestná sieť D1 a R1 je elektrifikovaná a je pripravená obslúžiť a prijať aj elektrické automobily. Čiže myslíte všeobecne, tým aj osobné a akéhokoľvek druhu? Áno, ale osobné, samozrejme aj naše. Ja si myslím, že elektromobilita je pre Slovensko skutočne veľká výzva. Máme takú odvetovú štruktúru, ktorá nás predurčuje na to, aby sme boli lídrami v elektromobilite a elektrifikácia D1 a R1 je prirodzený krok. Keď by sme sa už pozreli za naše hranice, napríklad aj účastníkmi tohto projektu sú českí partneri, čiže by nebolo vhodné a pre niektoré firmy by bolo zaujímavé rozvinúť túto sieť aj do Českej republiky. Áno, v tomto je projekt Greenway a myšlienka Greenway úplne univerzálna a my by sme samozrejme veľmi radi, keby sa tento podnikateľský model uchytil nielen na Slovensku. Plánujeme v blízkej budúcnosti vyskúšať podobné zariadenie inštalovať v Českej republike a v Rakúsku.